Volám sa Anton. Ľudia ma nazývajú svetcom, ale som len bratom rehole menších bratov františkánov. Inými slovami, som reholník. Ty nevieš, kto je reholník však? No, reholník je muž, ktorý žije život dobrovoľnej chudoby, aby mohol uctievať Boha a predovšetkým nasledovať jeho syna Ježiša Krista. Študovať tajomstvá písma a podľa neho žiť. Máš pravdu, nebol som vždy reholníkom. A nebol som ani svetcom. Dokonca som sa ani nevolal Anton. Lux Communication uvádza film Svätý Anton. You were just a little boy with a family heart to hold. But a voice deep inside whispered, you were made to roam, to be gone, to be wise, to be facing people's fears, and to heal with your eyes. Yuppie! All the traces left by tears. You were made to see the world and travel wide and wide, and to talk to lakes and rivers all the way. But for still no one's interested in your words. All the animals look back for you to stay. And while the sky is looking at you, while you're looking at the sky, more and more people will join you in a crowd, and a single wave turns into a flood. Rodrigo. Prečo si taký veselý? Predal som papagája Grofovi. Pozri. Ale veď si ho mal rád. Grof povedal, že som dobrý obchodník. Ty si to myslíš tiež? Je to skutočné zlato. Zlato ti nezaspieva pieseň. Tebe sa to povie, tvoji rodičia sú bohatí. Lupiči? Duchovia. Je tu niekto? Áno, som blízko. Kto? Kto si? Som démon. Dokáž to! Dobre, premením listy na zlato. Nie, neverím ti. Pozeraj sa. Dnes tu máme hostia, ktorý pricestoval zďaleka, aby hovoril o dôsledkoch peňažného systému na spoločnosť a cirkev. Dobré ráno, deti. To je... Moje meno je... brat Eliáš, presne tak. A nie je na tom nič smiešne. Takže určite už viete, že kedysi ľudia vymieniali tovar za tovar. Vrecko kukurice za prikryvku z ovčej kože, prikryvku z ovčej kože za drevo na kúrenie za fľašu vína, ale dnes už takto neobchodujeme, pretože máme toto.
To je moja minca! Ako by sa tvoja minca dostala do mojej ruky? Pretože Fernando ju na vás hodil. Počul si to? Je to pravda? Asi hej. Povedzte, prečo mi to vy dvaja robíte? Stále to isté. Jedného dňa nás tvoja láska k peniazom zabije. Prepáč. Puste chlapcov a nechajte nás. Zbijete nás? Či vás bijem? Nie, samozrejme, že nie. Hoci by som vám mal dať poriadny kopanec do... Zadku? Zadku, správne, a nie je to smiešné. Neviete, že na tomto svete sú skutoční démoni? A vyvaľujú oči práve na chlapcov, ako ste vy dvaja. Chlapcov, ktorí sa zahrávajú s reholníkmi. A viete prečo? Pretože tí chlapci pôjdu do neba. Teda naopak, dolu. Do pekla? Správne, a nie je to smiešné. Chcete ísť do pekla? Tak potom sa nesprávajte ako malí démoni. Pomodlite sa 10 očenášov a všetko vám bude odpustené. Brat Eliáš, sú na tomto svete skutočne démoni? Anieli, démoni, hriešnici, svetci, svet je ich plný. Ver mi, precestoval som ho. Čo robíte, keď ho zbadáte? Vtedy sa prekrižujem. Ako? No takže prvé 3 prsty na pravej ruke dáš takto. Symbolizuje to Svätú Trojicu, Otca, Syna a Ducha Svätého. Ostatné 2 prsty skrčíš do dlane takto. Potom sa dotkneš čela, hrude, ľavého pleca a pravého pleca. Práve si urobil znak kríža. Znamenie Ježiša, Syna, Syna... Boha. Skutoční démoni. To je ale somarina. Ahoj, mladý. Počul som, že rád robíš rôzne triky. Môžem ťa ich pár naučiť. Pár zábavných trikov. Také, ktoré ťa rozosmejú a ľudí rozpláču. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého prikazujem ti, aby si zmizol. Hneď! Boh je skutočne mocný. Samozrejme, že Boh je mocný. On stvoril celý svet. Všetko za 6 dní. To je viac, než sa dá povedať o tebe, chlapče. Žiadne výčitky počas večere. Ale je to pravda. Trvá mu viac než 6 dní upratať si izbu. Máš pravdu, otec. Prosím? Bol som lenivý, pretože som nevedel, čo chcem so svojím životom robiť. A čo by si chcel robiť so svojím životom? Máš 6 rokov. Verila by si tomu. Kým by si chcel byť v živote, Fernando? Chcel by som sa stať jedným z Božích služobníkov. Čože chceš? Chcem sa stať kňazom.
Drahý Pane na nebesiach, volám sa Fernando. Mám 6 rokov a chcem byť kňazom. Prosím ťa, pomôž mi. Urobím svet lepším miestom. To ti sľubujem. Z celého srdca. Amen. Buď pozdravený, Fernando. Počul som, že hľadáš radu u Boha. Pýtaj sa. Ja chcem sa stať kňazom, ale môj otec to nechce dovoliť. To, čím sa staneš, je tvoja budúcnosť. Kňazom, vojakom, kupcom alebo básnikom. Voľba je vždy na tebe. Je len tvoja. Ale ak sa stanem kňazom, môj otec bude nešťastný. A ak nie, sklamem Boha? Obaja ťa majú radi. Nemusíš sa báť. Pane, váš syn je tu. Syn môj, všade som ťa hľadal. Otče. Bál som sa o teba. Videl som svetlo, ale sviečky sú zhasnuté. Ako je to možné? Vieš, mal som návštevu anjela. Povedal mi, že môžem byť kňazom a ty nebudeš nešťastný. Mal pravdu, chlapče. Mal pravdu. Don Fernando, študuješ tak skoro? Áno, otec Vincenzo. Pôjdem už do postela. Do postele? Je ráno. Čítal si celú noc? Asi áno. Týmto tempom budeš nielen najmúdrejší, ale tiež najmladší kňaz v krajine. Ak si to Kristus praje. Boh ťa prijal a neoľutuje. Ty na veky budeš kňazom. Brat Elias, aké prekvapenie.
Ďakujem. Áno, som rád, že ťa vidím. Kto si? To som ja, Fernando. Démon. Ty si Fernando. No, vyrástol si. Dávno sme sa nevideli, ale ty si sa nezmenil. Kto sú tvoji priatelia? Brat Bernard, brat Peter, brat Akurcius, brat Adjutus a brat... Otto. Brat Otto, správne. A nie je to smiešné. Sú to misionári na ceste do Marokka. Idete do Afriky? Ja nie. Len ich odprevádzam do prístavu. Musím im pomôcť najať, vieš, to, čo pláva. Loď? Áno, to. Brat František ich posiela do Afriky, aby tam hlásali slovo Božie. František z Asisi? Počul som o ňom. Založil menších bratov kajúcnikov z Asisi. Úžasný človek, skromný, s veselým srdcom. Vieš, bol kedysi bohatý. Veľmi bohatý, ale vzdal sa svojho bohatstva, aby žil podľa jednoduchého pravidla: rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Matúš, kapitola 19, verš 21. Poznáš Bibliu dobre, Fernando. Chcel by som mať tvoju pamäť. Povedz mi, nie je nebezpečné ísť do Maroka? Len ak si rehoľník. Don Fernando, podáva sa obed. Prepáčte, dobrý muž, nie ste hladní? Čo ak má nejakú chorobu? Nie, má zdravú chuť do jedla. Naposledy som sa takto dobre najedol, keď som bojoval v krížovej výprave za Alfonsa I. Vidíš? Bez nášho priateľa by bola táto katedrála v troskách. To je pekné, ale nemusí nám zjesť všetko jedlo. Rozdávaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. To povedal kto? Ježiš. Prečo si taký smutný? Prinášam do vášho kostola telá 5 františkánskych rehoľníkov. Čo sa stalo? Pozvali marockého kráľa, aby prestúpil na našu vieru. Snažili sa ukončiť vojnu. Ale ich odvážne úsilie im prinieslo len smrť. Títo rehoľníci obetovali všetko, aby pomohli tým, ktorí nemajú nič. Zaslúžili si korunu mučeníctva.
Najväčší úspech v službách Boha. Korunu mučeníctva? Môžeme ich uložiť vo vašom kostole? Otec Fernando, smieme ich tam preniesť? Áno, pravdaže. Otče na nebesiach, tvoj syn obetoval svoj život za naše hriechy. Títo reholníci obetovali životy pre tvoje kráľovstvo. Prosím, privítaj ich požehnané duše pri svojom tróne. Amen. Týmto sľubujem, že budem s radosťou žiť chudobu. Na svojej ceste nepotrebujem nič, len milosrdenstvo toho, ktorého budem uctievať a žiť podľa jeho slova. A niesť denne kríž, až do konca mojich dní. Vitaj, brat. Vyber si nové meno ako symbol nového spôsobu života. Kto je patrónom vášho kostola, bratia? Egyptský pustovník, ktorý žil v púšti, bol jedným z prvých kresťanských pustovníkov, mníchom. A ako sa volal? Samozrejme, volal sa... Anton. ...127, 128, 129... Prišiel za vami brat Anton. Ja nemám brata. 130, 131, 132... Pane, je to reholník. 133, 100... Reholník? Čo chce? Prišiel za najlepším priateľom. Fernando? To si ty? si reholník? Dobrý postreh, priateľ môj. A tvoje meno je Anton? Páči sa mi to meno. Prosím, sadni si. Čo ti môžem ponúknuť? Pohár vína? Kráľ Alfonso mi poslal najlepšiu fľašu zo svojho kráľovského vinohradu. Nie, ďakujem. Prišiel som ťa požiadať o láskavosť. Čo žiadaš, priateľ môj? Dovolenie cestovať do Afriky. Do Afriky? Áno. Môj rád mi povolil tú cestu, ale potrebujem pečať guvernéra, aby som smel cestovať. Tvoje dovolenie. Viac než 400 rokov bolo naše mesto okupované Maurami z Afriky. Prečo chceš cestovať do ich krajiny? Mnohí ľudia v Maroku sú chorí a chudobní. Chcem im pomôcť. Túžim zlepšiť svet. Ako by som ti mohol odoprieť také želanie? Ďakujem, Rodrigo. Anton, toto si vezmi. Nie, ďakujem.
To je tá minca, nie? Obom nám vtedy narobila problémy. Teraz ti prinesie šťastie na tvojich cestách. Dovidenia, Lisabon, s Bohom. Ďakujem ti, pane, že si stvoril takú krásnu krajinu. Je hanba, že kvôli nej toľkí ľudia bojujú. Brat Elias, čo robíš na palube? Františkánsky reholník nikdy necestuje sám. Je to proti pravidlám. Assalam alaikum. Wa alaikum. Assalam wa rahmatu Allah. Ty vieš po arabsky, brat? Počkaj. Hovoríš mojim jazykom, ale ja hovorím vašim. Nazval si ho bratom. Ste reholníci? Reholníci? My nie sme len rodina. V poriadku. Sultán prikázal, že v Maroku nesmú byť žiadni reholníci. Všetci sme len bratia v očiach nášho pána Ježiša Krista, syna nášho nebeského Otca. Oni neveria, že Ježiš bol synom Božím. Poďte s nami. A hneď. Useknú nám hlavy. Ak si to Kristus želá, nech sa tak stane. Nech sa tak stane? Ako to myslíš, nech sa tak stane? Mne sa páči moja hlava tam, kde je. Nezávisí to od nás, ani od nich. Ideme cestou, ktorou nás vedie Boh. Myslím, že Boh chce, aby sme utekali. Zastavte tých reholníkov! Brat, si celý? Som veľmi unavený. Nie! Ksirha, fikirha.
preč. Rýchlo. Trpím, pretože som ubližoval ľuďom. Aký je tvoj hriech, priateľ? Nepoviem ti. Je to príliš hrozné. Nechcem, aby o tom niekto vedel. Ale Boh vidí všetko. Naozaj? Vidí a odpúšťa. Stačí požiadať o jeho milosrdenstvo. Ako mám požiadať Boha o milosrdenstvo? Modli sa. Prosím, zostaň, kým budem hovoriť s Bohom. Zostanem. Videl som, ako dávaš tej žene ovocie. Tie hrušky boli tvoj obed. Ona potrebovala jedlo viac než ja. Má 2 deti. A králika. Aj ty potrebuješ jesť, brat. Nikto nemôže vyžiť len zo vzduchu a Božej lásky. Prepáčte. Áno, chlapče. Chcem sa vám poďakovať. Môj otec je chorý a stále bol smutný. Ale dnes sa rozprával s Bohom a je šťastný. Neveril som, že ešte niekedy bude šťastný. Tak potom neďakuj mne, ale Bohu. Mám sa pomodliť? Si veľmi múdry. Vezmi si, rozdiel sa so svojím otcom. Ľudia v Maroku sú milí a dobrosrdeční. Mohol by som byť v Afrike stále. Vieš, bol som už na mnohých miestach. Cestoval som celý svoj život, ale nikdy som nemal odvahu prísť do Afriky. Keď som sa dopočul, že chceš pokračovať v misii tých martírov, vedel som, že sa k tebe musím pridať. Vlastne je to moja vina, že si sa stal, reholníkom. A správne, a nie je to smiešné. Anton! Už je mu lepšie? Má vyššiu horúčku než včera. Môže Boh Antona vyliečiť? Môže, ale nie tu. Potrebuje poriadne lieky. Tak potom ho musíš odviesť domov. Môj pane, prečo nemôžeme zostať v Afrike? Kam chceš, aby som šiel? Kam mám ísť? Pšt, odpočívaj, brat. Všetko bude v poriadku, neboj sa.
palubia! Priviaž svojho priateľa k niečomu pevnému. Nebude to príjemné. Pomoc! Všetci sa utopíme! Bože, nedovol, aby sme sa utopili. Pomôž mi zachrániť môjho brata. Sľubujem, že na ňo budem dávať pozor do smrti. Do smrti. Amen. Rybári mali pravdu. Sú to františkánsky rehoľníci. Sú živí? Tam je. Anton? Prebral si sa. Ako sa cítiš? Ako keby som stroskotal s loďou. Kde to som? V kláštore v Messine. V Taliansku? Brat Anton, rád ťa vidím na vlastných nohách. Nechceš sa k nám pridať? Ideme na Rohoškovú kapitulu. Bude v Asízi. Prídu tam všetci františkánsky rehoľníci, dokonca aj František. Vždy som chcel vidieť brata Františka z Asízi. Asízi, správne. Dúfam, že ti neprekáža, že prechádzam cez tvoj les. Vraví, že si tu kedykoľvek vítaný. Brat František. Aká česť stretnúť ťa tu. Vidím, že ťa sužovala choroba. Kristus trpel za naše hriechy na kríži. Ja som len skromný služobník. Tvoja oddanosť je obdivuhodná. Som si istý, že za ňu budeš odmenený. Noha ma už nebolí. Čo som ti hovoril? Urobil si zázrak. Nie, to nie ja, ale Boh. Stále sa pýtam, ako najlepšie mu môžem slúžiť. Pomôcť mu zo sveta urobiť lepšie miesto. Asi potrebujem samotu. Mal by si ísť na Monte Paulo. V horách nájdeš skrytú pustovňu nášho rádu. Bratia sú tam láskaví v svojej chudobe. Nasťahuj sa do najmenšej jaskyne. Modli sa každý deň a každú noc. Boh žije v tvojom srdci, ale keď chceš počuť jeho hlas, potrebuješ vnútorný pokoj a odstup od ostatných. Hľadaj harmóniu vo svojom vnútri. Keď príde správny čas, Boh sa ti ozve. Stačí, keď odpovieš na jeho volanie. Brat Anton, smiem ťa vyrušiť? Pripravujeme obrad svetenia v katedrále vo Forlì. Ale kňaz nemá nikoho, kto by kázal. A čo samotný kňaz? Vraví, že sa zobudil s boľavým hrdlom. Veľmi boľavým hrdlom. Brat, ty si jediný kňaz, ktorý môže mať kázeň.
Ale o čom mám kázať? Povedz len to, čo ti Duch Svätý vloží do úst. Takže v Biblii v Biblii nám Samuel hovorí: nie je nikto svätejší než náš Pán. Takže nežite v pýche ani v arogancii, pretože náš Pán vie všetko a on posudzuje naše činy. Pokračuj. Kniha Samuelova nám vraví toto: činy napovedia viac než slová. Mnohí ľudia veľa rozprávajú, ale nikdy nič neurobia. Požehnaní sú tí, ktorí robia to, čo hovoria. Keď hovoríte, hovorte pravdu, pretože úprimnosť pastiera je posvetnejšia než lož kráľa. A keď konáte, konajte zbožne, pretože bez ohľadu na to, aký malý je váš skutok, je lepší než vôbec žiadny. Pane, tvoji bratia sa riadia Samuelovou radou. Stoja tu pred tebou, aby konali. Pomôž týmto kňazom učiť tvoju múdrosť, pretože oni ťa velebia, milujú ťa a ctia si ťa. Amen. Môjmu priateľovi, bratovi Antonovi. Bolo pre mňa veľkým potešením, keď som sa dozvedel o tvojich úžasných rečníckych schopnostiach. Boh ti dal dar narábať so slovami. Preto ťa prosím, aby si cestoval a ako kazateľ šíril jeho slovo. Verím, že toto je volanie, na ktoré si čakal. S Bohom. Je pred kostolom. Ponáhľajme sa. Budova za mnou je chrámom Božím, ale vy predstavujete Božieho ducha. Musíte zabiť démona úplatkárstva mečom čestnosti, tak ako archaniel Michael zabil satana draka svojím ohnivým mečom. Vedzte, že dobrota vášho srdca je jedno z vašich najväčších schopností. Konajte dobro a Boh k vám bude dobrý. Ak budete konať zlo, pošle vás na jedno veľmi teplé miesto. Do Afriky? Nie, do pekla. Pamätajte si, nepotrebujete žiadne peniaze, aby ste šli do neba. Len čisté srdce a verného ducha. Takže pomodlíme sa za všetkých, ktorí potrebujú našu modlitbu. Modlíme sa za lepší svet. Prečo má náš pápež dnes ráno zachmúrenú tvár? V tejto krajine sú ľudia, ktorí prekrucujú slovo Božie. Kacíri napríklad majú mocné centrá v mnohých našich mestách. Je len jeden muž, ktorý sa im môže postaviť. Naozaj. Kto je to? Musel ho poslať sám Boh. Je to rehoľník. Ako by mohol jeden rehoľník zachrániť celé mesto kacírov? Brat Anton je výnimočný, vaša svetosť. Myslím si, že by ste ho mali poslať do Rimini. Do Rimini? Je to mesto diabla, plné zlých ľudí a zlých ľudí. Nejaký človek nie je celkom zlý. Nemôžem uveriť, že ten v Ríme, hlava katolíckej cirkvi... Pápež nás posiela do Rimini. Nás? No, nedovolím, aby si tam šiel sám. Je to proti... pravidlám. Správne pravidlám.
Všetci sme hriešnici. Boh stvoril nebo a Satan stvoril zem. Toto pivo, tento stôl, toto rúcho, toto telo. Milosrdenstvo neexistuje. Diabol je silnejší ako Kristus. Ľudia z Riminy, vypočujte si moju modlitbu. Som chudobný brat, ktorý kráča po Božom chodníku. Neprosím vás o peniaze, ani o jedlo, ale o vašu pozornosť. Počúvajte ma. Prešiel som dlhú cestu, aby som vám priniesol dobrú zvesť. Náš milosrdný Boh miluje vás všetkých. Ľudia z Riminy sa príliš boja, aby ťa počúvali. To už rovno môžeš kázať rybám. To sa ešte uvidí. No, ten piesok mám všade, dokonca aj v mojich... no nič. Moje sestričky, rybičky, vypočujte si moje slová. Aj vy by ste mali velebiť nášho Pána, pretože on stvoril more, v ktorom plávate, a planktón, ktorým sa živíte. Pretože je vašim domovom voda, dal vám šupiny miesto peria a žiabre na miesto pľúc. Dal vám všetko, čo potrebujete pre svoju existenciu. A jediné, o čo žiada, je láska. A preto, moje sestry, buďte vďačné a velepte Boha. Ryby počúvajú slovo Božie. Je to zázrak. Je to zázrak. Je to zázrak! Ryby počúvajú slovo. Prestaňte vy blázni, hlupáci. Všetkému uveríte. Je to len trik. Ten rehoľník nahádzal do vody omrvinky chleba, aby prilákal všetky tie ryby. Nenahádzal, bol som tu. Aké prekvapenie. Aj ty si rehoľník. Sú to šarlatáni, obaja. Nie sme. Takže vravíš, že si vykonal zázrak? Nie, ja nie. Ale Boh. Klamár! Dokáž to! Čo máš na mysli? Súboj! Stretneme sa na námestí. To si nemyslím. Kde je? Vidíš ho? Ja ho nevidím. Čo ak to vyhrá? Bože môj, upália nás na hranici. Musíš veriť, brat môj. Nikto nás dnes neupáli na hranici. Som zvedavý, čo tento... Kacír? Darebák chce urobiť. Pozor, už ide. Už je tam, už ide. Ustúpte! Tak poď! Ustúpte, už ide. Ten osol je zvrhlý. Je to démon. Posadnutý diablom. Donúť toto zviera, aby si uctilo telo Božie. Potom budem porazený. Čo je, konateľ zázrakov? Tvoj boh má obedňajšiu prestávku? Ľudia, čo ak ťa oklame?
Neboj sa, nekrmil som ho už týždne. Len všemohúci Boh by ho mohol odvrátiť odo mňa a tejto mrkvy. Brat Osol, ty nie si môj nepriateľ, ale moji priatelia sa boja, či nie si náhodou posadnutý. Obráť sa k Bohu a ukáž ľuďom, že si dobré zviera. A vedie ťa dobrý duch. Nedáš prednosť tomuto chutnému jedlu, daru od samotného Satana? To nie je možné! Ľudia, to je zázrak! Áno, je to zázrak! Nemôžem tomu uveriť! Neuveriteľné! To je zázrak! Boh nás miluje. Kráča v hanbe. Nie v hanbe, v pokání. Pochybujem. Ľudio sa nezmení, v ľuďoch vie vyvolávať len zlé pocity. Príjmeš moju spoveď? Pravda, že? Príď za mnou do kostola. Priprav sa na dlhý pobyt. Vieš, ľudia z Riminy toho musia veľa Bohu povedať. Moje srdce ťaží hriech. Keď som bol vojakom, moja légia plienila dediny, kradol som, ubližoval som bezbranným ľuďom. Vôbec sa mi to nepáčilo. Ale celý život som počúval rozkazy. Odteraz budeš počúvať svoje srdce. Tam žije Boh. Počúvaj srdce a budeš žiť podľa jeho rád. Ďakujem ti, otče. Odpusť mi, otče, zhrešil som. Z čoho sa chceš vyspovedať? Mám spor so svojím priateľom. Požičal som mu peniaze, ale nemohol mi ich vrátiť. Veľmi som sa nahneval. Vo svojom hneve som ho kopol. Ublížil som mu. Peniaze sú ten najhorší dôvod na hádku. Ja viem. A je mi to ľúto. Odpusti mu jeho dlh a Boh ti odpustí tvoj hriech. Modli sa k nemu. Pamätaj si, noha, ktorá ublíži priateľovi, nebude kráčať po správnej ceste. Áno, otče. Anton, stalo sa niečo hrozné. Mal hrozné výčitky kvôli tomu, čo urobil. Tak zobral sekeru na vlastnú nohu. To som nechcel. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny,
ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prepáč, dnes ti nemám čo dať, ani omrvinku. Len bolesť a utrpenie. Kázal som jednému mužovi a on si ublížil. Nehodím sa na to, aby som šíril slovo Božie. Chcem sa vrátiť späť do pustovne na Monte Paolo. Chýba mi pokoj v jaskyni. Neviem, čo mám robiť. Prial by som si, aby mi dal Boh znamenie. Prepáč, nechceli sme ťa vydesiť, brat Anton. Lucio, ty si reholník? Dobrý postreh, brat môj. Keď som odišiel z mesta, bol som nahnevaný. Najmä na seba. A trochu aj na teba. Potom som to pochopil. A Gosol dokáže prejaviť vieru v Boha? Dokážem to aj ja. Vstúpil som do prvého bratstva, na ktoré som narazil. Pozeráš sa na brata Dominikánskeho rádu v Cesene. To som rád. Ty sa pozeráš na reholníka, ktorý si odhryzol väčší kus, než dokáže požuť. Čo ty myslíš, brat? Ježiš zmenil svet. Ja to nedokážem. Všetko je možné pre toho, kto verí. Marek, kapitola 9, verš 23. Poznáš slová Biblie, ale veríš im? Verím, brat, a žijem podľa nich, ale je to niekedy ťažké. Nech sa snažím akokoľvek, nedokážem zo sveta urobiť lepšie miesto. Ale dokážeš. Už si urobil. V mojom svete. Moja noha. Cítim si nohu. Vôbec ma nebolí. To je zázrak. Ale kde je? Kde je Anton? Predpokladám, že v tejto záležitosti nemáme na výber. Ako novozvolený pápež som povolal najváženejších predstaviteľov našej cirkvi, teda vás všetkých, aby sme diskutovali o stave vecí. Kardinál, informuj ich. V našej požehnanej krajine zúri vojna. Cisár Ecelino da Romano odporuje pápežskej zvrchovanosti na mnohých miestach. Jeho vojská už okupujú mestá Verona, Vicenza a Padova. Ecelino vykráda naše kaplnky, mučí našich ľudí. Je to pravda. Môj kláštor bol vyplienený légiou Ecelinovej armády. Ale čo môžeme robiť? Sme len reholníci, milujúci Boha. Hovor za seba, brat. Cirkev má odvážnych rytierov, ktorí za nás bojovali v krížových výpravách. Pre kríž sú ochotní zomrieť a aj zabíjať. Viac vojny, viac krvi prelievania. Inak to nejde, vaša svetosť. Musíme začať vojnu. Svetú vojnu. Ja si to nemyslím, vaša milosť. Brat Anton, aké milé, že si sa k nám pridal. Vaša svetosť, len jedna čepeľ je ostrejšia než 1000 mečov. Slovo Božie. Tiež by to tak bolo. Ale mnoho ľudí sa od cirkvi odvrátilo. Nie kvôli tyranom ako Ecelino, ale preto, lebo naši kňazi chodia po mestách s veľkými brúchami a okrúhlymi ružovými tvárami. Mnohí z nich radšej spia, než sa modlia. Nepoznajú evanjelia a písmo, pretože neštudujú. Sú arogantní a nevedomí. Ľahká korisť pre neverných. Volajú ťa kladivom na kacírov. Pomáhaš ľuďom nájsť stratenú vieru. Ukazuješ im cestu.
Ale ako chceš presvedčiť človeka bez srdca, ktorý ničí kostoly? Vlka je lepšie skrotiť, ako ho zabiť. Keby sme žili zbožnejšie, zlo by zmizlo bez mečov a výprav. Dokonca aj pre samého Ecelína by bolo ťažké pochybovať o autorite katolíckej cirkvi. Nemal si byť v jaskyni? Nech je viera našou zbraňou. Čo navrhuješ? Ako to myslíš, že sa porozprávaš s Ecelínom? Idem do Verony, aby som sa porozprával s, vieš... Ecelínom! Správne. A nie je na tom nič smiešné? Máš úplnú pravdu v tom, že na tom nie je nič smiešné. Si reholník. Zabije ťa. To on robí. Ak si to Kristus želá, nech je to tak. Vedel som, že to povieš. Ideš so mnou? Nie, idem pozametať pápežský palác s mojím malíčkom. Samozrejme, že idem. Som rád, že si sa nevrátil späť do jaskyne. Ja som rád, že si nezostal v Ríme zametať pápežský palác svojim maličkom. Ja nedokážem zostať na jednom mieste veľmi dlho. A to prečo? Vieš, všade si ľudia zo mňa uťahujú. Pretože mám talent a... Zabúdať? Áno. A tak som celý život cestoval, kým som nestretol teba. Keď si so mnou, nikto si zo mňa neuťahuje. Brat, Boh ti dal dar. Skutočne? Dokážeš ľudí rozosmiať. Áno, ale ty máš božskú múdrosť, odvahu a moc. Ja by som nedokázal robiť veci, ktoré robíš ty. Napríklad kázať a robiť, vieš, zázraky. Keď máš vieru, všetko je možné. Ale ja verím v Pána. Nielen v Boha. Musíš veriť aj sebe. Ľudia z Padovy ma nechcú prijať za svojho kráľa. Možno by som ich mal hodiť do väzenia. Čo myslíš, Rodrigo? Vaše väzenia sú už plné, pane. Tak je možno čas zbaviť sa niektorých väzňov. Čas vidieť, ako sa im kotúľajú hlavy. Okrem tých, ktorí mi dlhujú peniaze, samozrejme. Ako si ty, Rodrigo z Lisabonu. Pán Ecelino, do mesta prišiel františkánsky brat. Prečo ma s tým otravuješ? Daj im odseknúť hlavu. Ale reholník Anton je... Anton? Ty ho poznáš? Ako som vravel, brat Anton je dosť nezvyčajný. Nezvyčajný? V čom? Radšej sa pozrite sám. A tak vám Evangelium vraví, kde je poklad, tam je i vaše srdce. Ale pokladom vášho srdca nie sú peniaze ani zlato. Má ním byť láska. Ecelíno má možno veľa zlata, ale nemá súcit. Preto je najchudobnejším človekom na svete. Pretože Bohu je jedno, či máte vrecká plné peňazí. Záleží mu len na tom, či je srdce naplnené láskou a odmení vás za vašu čistotu, nie za bohatstvo.
Privedte mi ho sem. Počuli ste? Prehľadal som ho, pane. Mal pri sebe len toto. Povedz mi jeden jediný dôvod, prečo by som ťa nemal dať popraviť. Poviem ti dva. Nepokradneš, nezabiješ. Tvoje prikázania pre mňa vôbec nič neznamenajú. Toto je moje kráľovstvo. Ja určujem pravidlá. Áno, počul som. Okrem toho vraj kradneš peniaze, vesníš nevinných ľudí a podpaľuješ kostoly. A navyše vraždím rehoľníkov a väzním ich priateľov. Stráže, odvedte ho do väzenia. Je mi to tak ľúto. Rodrigo, čo sa stalo, môj priateľ? Poviem ti to. Požiadal ma o pôžičku a potom mi odmietol vrátiť peniaze. Zaplatil som ho, ale Ecelino povedal, že musí mať zisk. A tak mi vzal všetko zlato. Môj dom a potom mňa. Pusť ho. Dlhuje mi peniaze. Ty mu dlhuješ slobodu. Pozri sa do svojho srdca, vládca Verony. Kedysi si bol chlapcom, bál si sa tmy a mal si plno snov. Teraz prinášaš len temnotu, strach a deťom nočné mory pre vlastné potešenie. Dovoľ týmto ľuďom vrátiť sa do ich domovov. Odveď svojich vojakov z ich zeme. A poklon sa pred kráľom kráľov, všemohúcim Bohom. Videl? Videl si to? Čo, pane? Ten brat ma oslepil, keď hovoril. Mám ho umlčať? Nie. Nechám ho odísť. Môže odísť. Nech ide. Je slobodný? Áno. A jeho priateľ. Obaja. Všetci. Urob to! Nech žije Padova! Ľudia Padovi! Pozrite sa na človeka, ktorý vás zachránil. Brat Anton z Lisabonu! Prosím, dajte ma to. Anton, cítiš sa dobre? Si bledý. Som v poriadku, len sa mi zatočila hlava. Prosím, ja si nezaslúžim chválu. Božie slovo ovplyvnilo Ecelína. Ja som len skromným služobníkom pána. Ja zase velebím pána za to, že ťa sem poslal, priateľ môj. Na tvoju počesť tu postavíme baziliku, aby sa ľudia z Padovy mali kde modliť k Bohu. Ďakovať mu, že nás zachránil pred nemilosrdným nepriateľom. Dovoľ mi darovať ti kus zeme v blízkosti môjho hradu v Campo San Piero. To miesto je krásne a pokojné. Ideálne miesto na nový františkánsky kláštor. Si veľmi štedrý, ale ja nemôžem... Odmietnúť takú šľachetnú ponuku? Ďakujeme pekne, dobrý pane, ďakujeme. Najskôr mi zobral mojich ľudí, teraz mi berie pôdu? Čo bude ďalšie? Moje zlato? Pane, nemyslím si, že Anton má záujem o vaše zlato. Hlupák, mňa nezaujíma, čo si myslíš. Tento brat sa mi posmieva. Ale ja som si myslel, že... Ty nemyslí!
Mňa vôbec nezaujíma, že vie božsky rozprávať. Tento raz mi Anton zaplatí. Áno, rozhodne zaplatí svojím životom. Neviem, prečo spáva v stajni. Asi preto... Nie som reholníkom. To je orech. Zasadili ho prapredkovia mojich prapredkov. Má stovky rokov. Je krásny. Moji ľudia postavili malú plošinu medzi vetvami. A rebrík, aby si mohol vyliezť do koruny. Ukážem ti to. Hore počuješ len vietor a listy. A Boží hlas vo svojom srdci. Si láskavý. Ľudia z Padovy ťa majú veľmi radi. Volajú ťa svetcom. Majú pravdu. Chcem, aby si vedel, že tu môžeš zostať tak dlho, ako len chceš. Priateľ môj, včera v noci som mal víziu. Povieš mi, čo to znamená? Znamená to, že čo skoro bude. Anton! Anton! Si na mojej pôde, Ecelíno. Nespomínam si, že by som ti posielal pozvánku. Nebuď hlúpy. Tvoja pôda je tvojou len preto, lebo som ti ju nezobral. Zatiaľ. Ublíž mu a postaví sa proti tebe celá Padova. Niekto tu povedal, prosím, podrež mi hrdlo. Pán ťa potrestá podľa tvojich skutkov. Zapáli oheň v tvojom lese a... Ušetri ma svojho kázania, brat. Povedal som ti, že sa nebojím tvojho Boha. Tvoja Biblia je pre mňa len dlhá, nudná kniha a tvoja viera je smiešná ako tvoj účes. Chceš ísť do neba? Dovoľ mi splniť ti tvoje prianie. Nie! Odpusť mi! Odpusť mi! Odpusť mi! Nechaj si ho, brat. Ja ho už nebudem potrebovať.
A tak som skončil tu na strome s tebou. Ja viem, bol to dobrý život. Ale čoskoro, priateľ môj, budem musieť odísť. Opustím Campo San Piero a pôjdem do Padovy, môjho milovaného mesta. Anton, dúfam, že ma vidíš zo svojho miesta v nebi. Keď veríš, všetko je možné. Vaša svetosť, stojím tu pred vami, aby som vás o niečo požiadal. Náš brat Anton zomrel pred viac než rokom, ale jeho duch stále žije v srdciach ľudí a v ich modlitbách. Jeho povolanie nasledovať slovo Božie priviedlo Antona z Portugalska do Talianska, ba až do Afriky a Francúzska. Modlil sa v útulku chudobných i na kráľovskom dvore. Dotkol sa životov verných a zachránil duše cynikov. Jeho slová nás osvietili a jeho činy nás inšpirovali. Vaša svetosť, Boh cez neho vykonal mnohé zázraky, ale najväčší zázrak vykonal i sám Anton. Zostal sám sebou. V slovenskom znení účinkovali Štefan Bučko, Dušan Taragel, Marián Slovák, Peter Rúfus, Vladimír Kobielský, Dušan Sabo, František Kovár, Miroslav Trnavský, Ján Galovič, Lukáš Frlajs, Tomáš Halon a ďalší. Spolupracovali Miroslav Šibík, Martin Norris, Michal Gašpar, Zuzana Dančiaková, Cecília Baranová-Uškrtová, Martin Lišák. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Lux Communication 2008.